Prvý basketbalový klub a mesto Michalovce zorganizovalo 3. ročník Michalovského streetballu. Tento turnaj sa už stal takou pravidelnosťou počas zemplínskeho jarmoku. Treba poďakovať ešte okrem mesta Michalovce aj basketbalového klubu a určite aj firme M-Sport, ktorá darovala vecné ceny, a 8. základnej škole, ktorá prepožičala tento areál, kde sa tento turnaj mohol uskutočniť. Súťažili sme nakoniec v 5 kategóriách. Zúčastnilo sa tohto roku trošku menej účastníkov ako minulý rok, ale prevláda spokojnosť. Myslím si, že sme v celku všetko úspešne zakončili tohto roku. A v čom vidíš vlastne, že prišlo menej ľudí? Že vlastne tých akcií je strašne veľa, alebo? Určite môže to byť aj tým. Propagáciu sme, myslím, že urobili slušnú. Dá sa povedať, že za posledné roky aj po Slovensku je tých turnajov hábade. Dá sa povedať, v každom väčšom meste sa už takýto turnaj usporiadáva. Aj za väčšej podpory sponzorov a tak ďalej, kde sa hrajú aj finančné ceny. Čiže môže to byť trošku aj tým, že tu nebolo možno až z cudzích miest toľko ľudí, ale ako účastníkov, ale boli zo Sečoviec, z Košíc, z Humenného, čiže z blízkeho okolia prišli týmy. Čiže tí, ktorí to zaujíma, tak stále dôjdu? Určite. A celkovo vlastne, keď to tak zhrnieš, ako to dopadlo? Nikto sa nezranil, ceny vlastne všetci sú spokojní, takže považujem to, som spokojný. Díky.